Na Kysuciach sa môžete dotknúť dračích vajec, alebo, podľa iných, tajomných útvarov z ďalekého vesmíru. Aspoň tak hovoria miestne legendy. Megonky sú v skutočnosti 40 miliónov rokov, staré pieskovcové útvary guľového tvaru. Na páse, dlhom 15 kilometrov pod hrebeňom Moravsko-Sliezských Beskýd, leží niekoľko 25 až 30 ton ťažkých kamenných gúľ. Pôvodne ich tam bolo viac, no od ich objavenia v roku 1988 pri ťažbe v miestnom lome sa ich počet znížil. Niektoré boli odvezené do prírodovedných múzeí, iné, tie menšie, rozkradli ľudia. Gule majú priemer 30 cm až 3 metre. Práve tohto trojmetrového rekordmana ľahko objavíte. Je rozdelený na dve časti. Nálezisko medzi obcov Klokočov a čačianskou mestskou časťou Milošova je najväčšie svojho druhu v Európe, vďaka čomu bolo zaradené medzi prírodné pamiatky.